tofu. Niekým uznávané, niekým zaznávané. Ja vám dnes ponúkam recept na tofu v jogurtovej omáčke. Je to naozaj zdravé jedlo a príprava je jednoduchá. Poďme na to. Na začiatok si teda pripravíme jogurtovú omáčku. Do misky dáme jeden jogurt, osolíme a pretlačíme jeden väčší strúčik cesnaku. Pridáme čierne korenie a kvalitný olivový olej. Nádhernú farbu aj vôňu tomuto jedlu dá kurkuma. Pridajte jej asi jednu čajovú lyžičku. A všetko dobre premiešajte. Tofu vyberte z obalu, dajte ho na papierovú servítku a vytlačte všetku prebytočnú vodu. Potom ho nakrájajte na malé kúsky. Nakrájané tofu vložte do pripravenej omáčky a nechajte chvíľku postať. Potom si pripravíme prílohu, mrkvu na cesnaku. Vezmeme dve väčšie mrkvy, ošúpeme a nakrájame na rovnomerné hranolčeky. Vezmite dva strúčiky cesnaku, ošúpte a nakrájajte na malé kúsky. Pripravíme si väčšiu panvicu s pokrievkou, dáme na ňu olivový olej a pridáme cesnak, mrkvu, posolíme a chvíľočku restujeme. Potom zalejeme malým množstvom vriacej vody a prikryjeme pokrievkou. Necháme dusiť asi takých 5 minút. Kým sa nám mrkva udusí, pripravíme si tofu. Na panvicu dáme trošku olivového oleja a pridáme tofu s jogurtom. Nezľaknite sa konzistencie. Na začiatku je jogurtová omáčka značne riedka, ale časom nám zhustne. Tofu stále miešajte, aby sa vám nepripálilo. A keď začnú jeho okraje spolu s omáčkou jemne hnednúť, viete, že tofu je hotové. Medzitým sa aj voda z panvice s mrkvou vyparila, takže už nechajte len trošku mrkvu pripiecť a môžeme podávať. Tofu je trošku chrumkavé, mrkva voňavá a jemne pripečená. A takto presne to má byť. Šup s tým na tanier. Ak sa vám môj recept páčil, budem rada, ak dáte odber na môj YouTube-ový kanál. Sledovať ma však môžete aj na ďalších sociálnych sieťach. Na Instagrame som ako Zuzana Vačková a na TikToku ako Susan Pocket. Vyzerá to nádherne, čo poviete. A aj to chutí fantasticky. Tak priatelia, ďakujem za váš čas, ktorý ste venovali tomuto videu a prajem vám dobrú chuť. Dovidenia.